je poslednou bohatom spravodajstve v tomto kalendárnom roku. Uvidíme v ňom napríklad Deň otvorených dverí, krajské regionálne kolo recitačnej súťaže a Slovo bolo u Boha, či návštevu Mikuláša na našej škole. Spolu sa nadýchneme atmosféry rurátnej svätej omše v kaplnke, pripomenieme si prednášku teológa o kultizme na adventnom popoludní organizovanou farnosťou všetkých svätých a pozrieme sa aj na vianočné trhy. V projekte Noc Biblie strávime večer na škole a s malými škôlkarmi si pozrieme ukážku príbehu o handrovej bábike Miške. Prajeme vám príjemné sledovanie. Deň otvorených dverí. V stredu 10. decembra sme privítali 92 návštevníkov zo základných škôl z Humenného a okolia. V duchu hesla Sme jedna rodina, malí i veľkí sa o návštevníkov starali členovia študentského parlamentu. Úspechy v celoslovenských súťažiach spomínam len Enviro otázniky album Ten Generation, kde sme sa umiestnili v celoslovenských súťažiach na popredných miestach. V Enviro otáznikoch sme boli na prvom mieste. Robíme mnohé akcie. Pravú rodinnú atmosféru s budúcimi spolužiakmi si návštevníci užili aj na spoločnom agape. Keďže nám mladým nie je cudzia zábava a ani hudba, minikoncert Martina Husovského, skladateľa, hudobníka a predovšetkým speváka skupiny Komajota, sme si užili všetci, hostia i domáci. Súčasťou koncertu bolo aj predstavenie nášho nového školského rádia. Skončil to hočný vzťah, iný myslel na lásku, premenil sa na lásku. Páni v kabatách, občas naháňajú vzťah, a tí, čo sme nechceli, sú prezločení a vieli. O kvalite vzdelávania presvedčili nielen naši učitelia, ale predovšetkým ich žiaci na otvorených hodinách chémie, biológie, fyziky, nemeckého i anglického jazyka. Nalijem takto. Bilo, možno. Najkrajšie ja sa svetlím. Nalijem. Teď je to prúdi, okysličená krv a teď je to okysličená. Niečo raz vám poviem na kasu. To je taký pravou predsíňou komorovi je trojcipá chlopňa a medzi ľavou predsíňou a komorou je dvojcipá chlopňa. Úlohou srdca je rozvádzanie krvi do celého organizmu a ako to funguje, ja vám pokáže Eva. Všetkým zaštiaľ, že môžeme ako krv do tela a to prúdi do srdca. Ak máme zrychlený tep, tak srdce bije rýchlejšie. Ak máme spomalený, tak bije rýchlejšie. Tak určite, že môžeme si robiť rôzne cvičenia. Tak teraz sme z nich odstáli vzduch, no a teraz mám nie dobre, dostali sme. No a teraz tie... A teraz tie pohľubové kluži by sa nemali od seba oddeliť, ani... Ani 8 párov koní ich od seba neoddeliť. Chcem kľúčové papieriky a zistujeme nimi zásaditosť alebo kyslosť. Takže či je zásaditý, takže vidíte, že aká farba by mala byť, a máme amoniak a zásaditosť je? Modrami. Takže skúsiš o chvíľočku, či už je dostatok amoniaku. Takže priložíš toto, či sa? Choď, prilož to tam, že či máme. Kde to mám priložiť? Tu hore, prilož, skús. No tak ukáž všetky, takže vidíme, že amoniak je zásaditý, takže je tam amoniak. Takže takáto amoniaková fontána
vám vznikne. Že v skúmavke máme fluorečné draselny a teraz uvidíme, ako zreaguje s gumeným medvedíkom. When you finish school? No, you don't know. Have you decided yet? No. Have you boys from Mount Kurasko? Have you decided? No. No. Do you know what to do? No. So we have prepared a quiz for you and it can help you to decide what to do in your future. So switch on the tablets. Question number two. Where would you like to live in the future? Where? In New York, Hollywood, or here in Hummelnet, where you are now, in Gdansk, in Batin? Or do you want to live in a third world country, somewhere in Africa or Asia, or you don't care? Anywhere or everywhere. Choose one option. Click. In the prípad, spoločná miestnosť veľmi dôležitá časť pre nás duchovnom sprevádzania v živote duchovnej obnovy akrát v roku. Duchovný program školy predstavil v našej kaponke pán kaplán Liška. A nie je to pravda. Chcem, aby ste boli dobrí ľudia. Nie je nám o to, aby ste museli slúžiť celou mocou takto cirkvi, ale ide o to, že keď získate kvalitné vzdelanie, to vám poskytne iné školy. Aj ostatná škola vám poskytne kvalitné vzdelanie určite. A duchovnú formáciu vám ponúkame vlastne na mňa. Tento ročný deň otvorených dverí bol výnimočný a poriadne sme si ho užili. Veríme, že s tými, ktorí ho zažili s nami, sa budeme stretávať od septembra na chodbách našej školy. A slovo bolo u Boha. 75 súťažiacich, poézia a próza, 4 kategórie. To je stručná štatistika 22. ročníka krajského kola súťaže a slovo bolo u Boha. Recitátori z celého Košického a Prešovského kraja sa 8. decembra stretli na Cirkevnej spojenej škole v Humennom, aby priblížili duchovnú poéziu a prózu ako dôležitú súčasť literatúry a svojim prednesom vyjadrili lásku k rodnej reči, ale hlavne k Bohu. Chcem všetkých privítať tu na pôde Cirkevnej spojenej školy svätých Cyrila Metoda v Humennom. Nielen z príležitosti tejto dnešnej súťaže, ale aj z príležitosti dnešného krásneho sviatku. Žena odpovedala. Had ma naviedol a jedla som. Veď v ňom si nás ešte pred stvorením sveta vyvolil, aby sme boli pred jeho tvárou svätí a nepoškvrnení v láske. Aby sa hriešníci utiekali k nepoškvrnenej a očistili sa vo sviatosti zmierenia od všetkých hriechov. Po slávnostnej svätej omši sa súťažiaci rozdelili do jednotlivých kategórií a porota mala neľahkú úlohu, aby vybrala tých najlepších. Súťažiaci, ktorí sa umiestnili na prvých miestach, budú reprezentovať svoju školu, ale i mesto na celoslovenskom kole v Bratislave. Studnička pod lesom mala už len radný trocha vody. A tej bolo tak málo, že aj vtáčak sa chcelo napiť. Gratulujem. Myslím si, že všetkým sa vám na túto tému dobre písalo. Nie všetkým. Jeden chlapec totiž napísal, že nepotrebuje priateľa, lebo má počítač. K tým posledným sa len málo kto hlási. Hoci práve tie zaslúžia si trochať. Barbarke Kerekaničovej, ktorá v prvej kategórii suverene vyhrala prvé miesto, srdečne blahoželáme. Výsledkovú listinu nájdete na webovej stránke školy. Zábo diví odjak živa, vetra bola jeho sila. Ľudia sa ho často báli, stáli pri ňom, nemom žiali. Keď sa vylial korito, neušetril žiaden dom. A keď vlnky ustali, do dielky sa rozliali.
svoju vôľu pre spoluprácu s tými silami. Poprosím, poďme ďalej. Tento okultizmus skrýva sebe predovšetkým medinumizmus. Ja sa vzdávam svojho rozumu, svojej vôle a nechávam sa uľaviť podľa týmito silami. Za tým medinumizmom sa skrývajú vždy temné sily, zlé sily, teda zlí duchovia. Čo hovorí cirkvi o špiritizme? Znovu v katechizme katolíckej cirkvi hovorí jasne. Treba odmietnúť. Veľmi ťažké je to rozoznať, ale platí tu nielen v tomto prípade, vo všetkých takýchto prípadoch, otáznikoch. Som veriaci? Som. Som pokrstný. Môžem sa opýtať to zatlkávanie na hlavu a na drevo a srdce mi čas. Povrčivosť. Povrčivosť. Áno, pri chove. Po viacerých domácnostiach sa stretla s tým, že ľudia majú aj kríž. Svätý Mikuláš patrí k najobľúbenejším svätcom, pretože k deťom nikdy nepríde s prázdnymi rukami. Aj tohto roku zavítal so svojimi pomocníkmi do našej školy a svojou prítomnosťou a dáčekmi vyčaril úsmev na tvárach všetkým, veľkým i malým, pedagogom i zamestnancom školy. Všetci ste prváci? Áno! No dobre, a všetci ste dobrí prváci? Áno! Môžem sa spýtať aj vašej pani učiteľky? Áno! Pani učiteľka, akí sú to žiaci? Výborní. Znamenať, že rozdávame to, čo sme dostali. Takže, čo ste sa to naučili od mňa za tých 18 rokov? Každý z nás prežíva chvíle, kedy potrebuje čas na stíšenie, čas na stretnutie s Bohom. Sviatok nepoškvrneného počatia Panny Márie bol pre nás časom, aby sme sa aj my stíšili a zamysleli nad sebou. Na spoločnej svätej omši nás kaplan Liška pozbudil, aby sme mali srdce čisté ako Panna Mária. No, ale po svätej omši nás sme aktivity a prednášky v rámci duchovnej obnovy a je možnosť očistiť svoje srdce vo sviatosti zmierenia. Takto obnovení a pozbudení sme sa pripravili na ďalšie dni. 17. a 18. decembra sa uskutočňujú na našej škole počas veľkej prestávky Vianočné trhy. V pestrej ponuke boli medovničky, vianočné pochúťky, ozdoby i darčeky.
celý finančný príspevok z tejto akcie buď bude poslaný misionárom lásky do Indie. Za vašu štedrosť vám ďakujeme. Aj tento rok sa naša škola zapojila do projektu Noc čítania Biblie. Žiaci 4. a 5. ročníka si v rámci prípravy rozprávali, ako mnohí starozákonní ľudia odpovedali na Božie výzvy a ponuky a učili sa orientovať vo Svätom písme. Samotná noc čítania Biblie začala 12. decembra večernou svätou omšou pre deti v kaponke školy, na ktorú boli pozvané aj tie, ktoré sa pripravujú na prvé sväté prijímanie spolu s ich rodičmi a súrodencami. Do evanjelia bolo napísané, že Ján nosil odev z ťavej srsti, okolo bedier kožený opasok, nedával kopytky a lesný meč. Čo myslíte, prečo sme dnes tu? Tu mi vie povedať, prečo sme dnes tu? Lebo tu máme noc Biblie. Čo je vlastne tá noc Biblie? Ale niektorí z vás tu ostávajú na noc. Aha, moja sestra, môj kamarát, moja spolužiačka. Prečo tu ostávajú? Prečo tu ostávate na noc? Budeme si čítať z Biblie? No konečne. Aspoň trošku sme sa posunuli ďalej. Po svätej omši deti predstavili rodičom svoje projekty, ochutnali tradičné jedlá a pokračovali čítaním Biblie v kaponke a vypracovávaním rôznych úloh. Robila som ho sama a to mi pomáhala mama, že? Čo si robila, akú tému? Alebo prečo si si vybrala, čo tam máš? Tému som si vybrala 10 egyptských žien. Vybrala projekt o modlitbe z toho dôvodu, lebo modlitba nás prevádza po každý jeden deň. Dobre. Ja som si už vlastne Božskú Pannu Máriu, lebo je to patronka Slovenska. Pomáhala mi s tým trošku mamka. Pane Sveta, tu máme preto, lebo sa to zdalo aj ľahké, aj ťažké. Podobne to bolo. Prečo sa to dá, lebo
sme si preto vybrali, lebo sa nám páčilo, jak Boh stvoril svet. No, to je pojď. Každý niečo na tom pracoval. Áno, ja som písal o hodnotu. Ja ďakujem všetkým, fakt naozaj úprimne. Je to ako, že dnes také umelecké diela ako veľké umelecké alebo niečo. Je to nám prezne študenti diatáci. Ja si myslím, že sú ešte mali na to, aby urobili nejaké velikánske diela. Sú veľmi krásne. Ale cieľ bolo v tom, že chceme pracovať s Božím slovom. Hej, tak chcem pozbudiť aj rodičov, teda aj vás všetkých ešte ďalej, že by ste pokračovali, že by ste si doma občas čítali sväté písmo. Raz mal Jozef sen a rozpovedal mu svojim bratom a tí ho ešte viac nenávideli. Povedal im. Jozef našiel milosť v jeho očiach. Dostal príkaz obsluhovať svojho otca, ktorý ho urobil správcom svojho domu a zveril mu celý svoj majetok. Jozef vykladal sny faraónovým úradníkom. Po týchto udalostiach sa pohárník a pekár egyptského kráľa previnili voči svojmu pánovi egyptskému kráľovi. Jozef mu povedal. Pekný večer zakončili modlitbou a krátkým biblickým filmom. Ešte 3 dni a faraón ti povýši hlavu, dosadí ťa späť do svojho úradu a ty budeš odávať faraónovi času. Handrová bábika Miška. V poslednom vyučovacom týždni v stredu pripravili mladší žiaci adventné divadielko pre škôlkarov a popoludní sa predstavili rodičom spolu s vystúpením žiakov z Via Arto. Ďakujeme všetkým rodičom za výborné dobroty, na ktorých si všetci pochutili po popoludnejšom predstavení. Túto bábiku nepotrebujem. Nepotrebná roztrhaná handrová bábika. Kde sa podeli tie krásne dni, keď som bola pre iba dôležitá? Rada by som, ale tá, ktorú mi kúpili, ma už nechce. Zahodila ma do kúta a viac sa so mnou nechce. Preto som sa rozhodla, že odjedem. A tak sa túlam ulicami a obzerám si túto nádej. Ja ti ukážem. Nebudem sa s vami hrať, vždy mi všetko polámete. Vy ste na mine. Oci. A ja čo, mám byť vali smúška? Ten koník je môj, ja budem princ. Dobre, tak Danka bude kráľovná. Ja budem kráľovná. Chceš byť aj princ, aj kráľovná? Veď to sa predsa nedá. Čo by sa nedalo? Všetko je tu moje, iba môj. Som sa zahľadil na myšku peknými malými očami, bábika pohľadila. Zdýchla si, objala pohľadom celú krajinu, po ktorej by sa rada túlala. Viem, na čo myslíš. Ja som tým darčekom, ktorý dievčiatko dostane od svätého Mikuláša. Áno. Ďakujem ti za všetko, ale hlavne za tvoje priateľstvo. A ráno sa z chatrče ožrýval šťastný smiech detí. Išiel k nám svätý Mikuláš! A ty miesto svojho
A ako sa ti páčia učitelia, čo si o nich myslíš, také prvé dojmy? Ďakujem. Myslím, že je veľmi skoro, aby som teda mnočil učiteľov, vzhľadom k tomu, že som stretol asi 4 alebo 5. Spievali pekne a myslím si, že z hudobnej by teda prešli u mňa. Mám z toho príjemný pocit zo školy, naozaj je to pekne. Je mi tu pekne a je to dobré, takže ja verím, že to nie je len tak na oko, ale dnes, ale že je to tak celý rok. Ďakujeme za prvú otázku. Druhá otázka bude možno taká viacej osobnejšia. Vieme, že teda bývaš v Prešove s svojou rodinou a máš aj malého synčeka. Ako si sa zhostil s touto rolou? Rolou, presne. Ďakujem. No už mám vlastne dvoch synčekov, jeden má 5 rokov a druhý má 5 mesiacov. No nie je to jednoduché, ale myslím si, že je to tak veľmi zázračne a dobre vymyslené, že človek, keď je vhodený do toho, tak veľmi rýchlo sa naučí všetky záležitosti, ktoré patria k tomu. To znamená, viem už aj prebaliť, aj okýbať, na koho ide ešte neviem a neviem, či sa mi to podarí niekedy, ale... Je to veľmi, veľmi krásna vec, naozaj nikdy som si to nepredstavoval, že to bude také krásne mať a samozrejme aj ťažké, ale je to vždy tak dobre vymyslené, že je to v princípe vždy v rovnováhe. Takže z toho mám veľkú radosť, hlavne, že mám teda zdravých synov a šťastnú manželku. Takže rodinka sa má dobre, to sme šťastní. Ďalšou otázkou bude tak o skupine. Prečo práve názov Komajota? Taký nezvyčajný. Mohol by si to vysvetliť tak podrobnejšie? No, tento názov hlavne na túto otázku už som odpovedal toľkokrát. Je to preto, pretože v období, keď sme hľadali názov, ja som študoval na vysokej škole, mal sme mediálnych štúdií v Prešove. A mali sme, ja som mal skúšku, aj Stano, náš bubeník, takisto tam chodil. A mali sme v tom období skúšku z fonetiky, fonológie slovenského jazyka. To je taký strašne zlý predmet. Inak veľmi pekný, keď sa chce tomu venovať, ale keď sa niekomu tomu nechce až tak veľmi venovať, tak je to dosť náročný predmet. No a samozrejme, že som ju nespravil na prvýkrát ani na druhýkrát, ale spravil nakoniec. Ale práve v tejto krásnej vede o správaní sa hlások v slovách a slovách vo vetách je taký jeden výraz v tom slovníku, ktorý má asi 600 strán a je to komajota. A to je bodka nad mäkkým i. Wow, tak to je super. Ako máš najobľúbenejšiu pesničku z tých všetkých, ktorá je pre teba taká najväčšia srdcovka a prečo? Nemyslím si, že je jedna tá skladba, pretože po tých troch albumoch a ďalšom, ktorý je momentálne v takom polovydaní, každá jedna skladba je... On to bude hrozne patetické, ale je to skoro ako taký nejaký dieťa nás troch chlapcov, je to divné, ale každá tá jedna skladba má nejakú etapu života, nejakú emóciu, ktorú v tom bode a v tom momente autor prežíva. Takže je veľmi ťažké povedať, že toto je skladba, ktorú mám rád a tieto ostatné nemám rád, pretože u každej jednej mám nejaký vzťah a vždy, keď ich hrám a už je to fakt, niektoré už hrám asi od tisíci krát, tak čo je veľmi zaujímavé na to, na čo ma veľmi baví, je to, že vždy v tom texte a v tých odkazoch nájdem niečo iné. Keď človek trošku rozmýšľa, tak sa vždy na ten daný text a tú danú skladbu pozera s odstupom času a aj s tým, čo prežije a so skúsenosťami. Takže
tie skladby sú pre mňa osobne vždy v nejakom pohybe a vývine, že to neskončí tým, že tá skladba je taká a je o tom, že je to o vypražanom síre, ktorý sa nezmení. Ale preto mám veľmi rád inotaje a metafory, preto veľmi nerad spievam veľmi polopatisticky, že je to tak a tak, pretože by tu bolo veľmi odvážne tvrdenie povedať, že niečo je tak a nemôže byť ne. Ale tak poviem, že najrovnejšia pesničko, čo akože pre mňa je mesto v nástrofone. Ďalšou otázkou je, čo chystáš do budúcna? Či nejaké to turné vystúpenie, alebo tak CDčko po prípade? Do budúcna taká najväčšia sná je prežiť a nerozpadnúť sa. A nie tak ako Michael Jackson, ale ako kapela. A čo chystáme? Chystáme podľa všetkého album, pretože v momentálnom čase je vonku asi 8 skladieb, ktoré sme postupne, ale isto zverejňovali na YouTube. Takže toto je v takom najbližšom. Chceli by sme to ďalší rok, teda do marca, možno apríla dať dokopy. A určite chceme hrať a popri tom vlastne tvorím hudbu nielen pre Komajotu a pre kapelu, ale hlavne teda do divadla v poslednom čase a tak ďalej. Takže tej tvorby je dosť veľa, z čoho mám veľkú radosť, pretože je čo robiť. Taká posledná otázka je, čo by si odkázal študentom našej školy? Študentom by som odkázal hlavne, nech teda študujú. Aj ja som to dokázal, dokonca aj vysokú školu, neviem dodnes, ako sa to podarilo. Hlavne teda im držím palce, nech z nich nevzniknú len ľudia s dobrými známkami, ale ľudia s veľkým L. Ďakujeme za rozhovor, pekne to bolo. Go.
pekne. No a aby ste nemali pocit, že len ja tu spievam, tak by som veľmi chcel a potreboval aj vašu pomoc. Ono, keď máte pocit, že neviete spievať, nevadí, ja takisto spievam, neviem. A skôr sa jedná o taký výkrik, ne do tmy, ale do piesne. Takže keď ja zaspievam, že sme tu my a vy by ste mohli skúsiť naše mesto. Poznáte takú pesničku? Vôbec nepoznáte? Dobre, nechcem vedieť odpoveď. Takže si to vyskúšame, dobre? Sme tu my a... Naše mesto. Dobre. Chrám píše prstom na nebo, kto vdýchol dušu kameňom, život šiel vždy vlastnou cestou. Sme tu my a... Učiteľský zbor vie spievať? Neptún stráži milancov, lep holubov a štekot psov, každý kráča vlastnou cestou. Sme tu my a... Naše mesto! Cesty vedú tam aj späť, milión miest núka svet. No len jedno nám zlomí hlas, je to mesto, čo je v nás. Orchester vždy večer skúša, v každom okne býva múza, dirigenta známe gesto. Sme tu my a naše mesto. Rieka má posteľ kamennú a pozýva nás k prameňom, obmýva v nás známy priestor. Sme tu my a naše mesto. Cesty vedú tam aj späť, milión miest núka svet. No len jedno nám zlomí hlas, je to mesto, čo je v nás. Cesty vedú tam aj späť, Sabinové na Lenskej základnej službe, potom bol prestúpil do vrcholového futbalu, do Tatrana Prešov, ďalej Banská Bystrica a teraz je pôsobil v niektorých ruských kluboch, ktoré on postupne nám predstaví. Tak dobrý deň, prajem všetkým, ďakujem veľmi pekne za pozvanie a samozrejme skúsim sa podeliť s tým tou mojou kariérou s vami, ako teda som fungoval ja. Navštevoval som základnú školu Kňazskej Novej Vsi, je to obec 10 km od Prešova. Priznám sa, že som vôbec neabsolvoval žiadnu dorastenieckú žiackú futbalovú akadémiu.
Takže dá sa povedať, že som taký samorost futbalový. Hrával som takú nejakú novú vec. Bol som v Číne, to bolo ešte na začiatku, keď som hneď prišiel do Prešova, tak ako 20-ročný vybral do tej Číny, bol som tam mesiac. Nakoniec tej skúšky nič nebolo. No a čo sa týka Ruska, hrával som v Banskej Bystrici, tréner Weiss, ktorý bol potom aj reprezentačný tréner, prestúpil do ruského Saturnu a v podstate on ma zobral do toho Ruska, on teda ma tam strašne silno chcel. Samozrejme, že ja som bol rád, že mi dal takú možnosť, prestúpil som do toho Ruska a už tak 9 rokov. Aby sme trošku približili chlapcom tento klub, povedzte nám, kde sa nachádza vlastne to mestečko? Mesto Perm sa nachádza na pohorí, alebo blízko pohoria Uralu. Je to posledné európske mesto, potom už začína Ázia, takže je to aj na hranici tých kontinentov. Je to veľké mesto na naše pomery slovenské, pretože má to asi 1 100 000 obyvateľov, takže je to 1 100 000 obyvateľov, takže je to veľké mesto. Je tam zima, lebo je to severovýchodné, keď už sme posledný mesiac trénovali, tak už sme trénovali pri teplote minus 25. Keď som odlietal, už bolo minus 35. Takže naozaj je tam trošku zima. Hrajeme tam na umelej tráve, pretože normálne tráve pri takých teplotách už by asi nevydržal. Ktorých aktívne sportujem, som mal 13 operácií. Takže 4-krát ľavé koleno som mal operované, 4-krát pravé koleno som mal operované, sánku som mal zlomenú. Takže naozaj tých zranení bolo veľa, chvala Bohu, chodím, dýcham, behám ešte, hrajem. Takže ten doktor, ktorý ma stále doskrutoval, tak sa mu to podarilo. Takže teraz, kedy nastupujete vlastne do klubu? Teraz mám dovolenku a hneď 8. januára, teda po tých sviatkoch, a 8. januára odletím rovno do Turecka, pretože tam máme sústredenie. Zase podmienky sú tam dobre. Je tam umelé jedinstvo, ktoré už je najmielšia generácia, ako som fakt. Človek nerozoznal od normálnych trávy, je to vyhrievané. Akú futbalovú schopnosť ste rozvíjali počas svojich 16 a 17 rokov? Počas 16 a 17, tak ja si myslím, že najviac som asi v tom momente trénoval hru hlavou. Ja si myslím, že to mi aj pomohlo, pretože veľa toho som dával hlavou a keď si tak spomínam, tak určite po centru a veľa som hlavy škol, tým pádom, že som bol vysoký, tak som mal aj výhodu medzi tými spoluhráčmi, takže asi to. Každý by mal zo svojich tých nejakých proporcií vyťažiť ten maximum. Vyhovárať sa si myslím, že nemá zmysel. Keď pri vás stojí obranca, ktorý má o 20 km menej, ak by, tak myslím si, že by nebolo rozumné tú váhu alebo tú svoju postavu nevyužiť. Takže tí, ktorí sú rýchli, musia využívať rýchlosť, tí, ktorí sú robustní, musia využívať to, že proste, keď sa človek odbehne a ide do toho súboja, tak ten druhý musí odletiť. Chcete sa vám môžem spôsobiť na vtyči? Tak my do tej 16-ky centrovali a ja už som to tam len sa snažil dotlačiť. Nejaký hologram, tréning, večer nejaké video, keď hráš s niekým, tak máme teóriu. Mišo, ja by som sa raz pýtal, že kto je v reprezentácii taký vtipálek, že robí srandy a keď nejakú môžete spomenúť, a kto je zase taký, že tak len ticho, možno sedí v šatne, alebo malo kedy na čo povedú. No, vtipálek. No, určite aj teraz, keď je taká dobrá atmosféra, tak aj sa určite aj bavíte. Čo je vtipálek? Neviem, čo môže byť taký vtipálek? Chcem sa opýtať, popri vtipálek nejaký iný šport? Ja hrávam tenis, celkom dobre si myslím. Teda som si myslel, že celkom dobre, a potom som myslel kamarátom Rajanom mi prašil, takže nie až tak dobre. Hrávam tenis, volejbal, basketbal si zároveň kľudne, takže... Hokej som bol včera hrať, takisto. Alebo športom by každý mladý človek sa mal
mal nejako zamestnávať, pretože naozaj určite aj vy máte radi šport a hrávate určite aj vy hokej, futbal, zime. Takže snažím sa vieť, či bude ten futbal hrať. Bezpečné? A je to bezpečné. Čo hovoríš ako bezpečnosti technika? To celé čo je to, všetko je tu bezpečné až na ktorý je už trošku starší, ale dúfame, že sa čím skôr vymení. Sme radi, že sa mu páči naše laboratórium na bezpečnostnej technikovi. Potrebujeme na to však finančné prostriedky. Teraz môžem hlasovať na číslo 7779 za A alebo B. A je voľba Dominik, B je voľba ja. Takže hlasujte za mňa, som B. Cena jednej SMS je? Cena jednej SMS je z DPH 0,50 centov. 0,50 eur. Dal si mi mobil? Pokračujem mi ďalej otázka. Ale vy môžete posielať stále SMS. Tak, pokračujem ja vo svojom samostatnom interviu. Monologu? Tak, bolo tu zábavne. Robili sa tu veľa pokusov. Môžete tu ešte vidieť pozostatky z niektorých. Pozostatky z 15. storočia pred našim letopočtom? Áno, to sú teraz robili sme. A tam vzadu sa robili chemické pokusy. No a tak ďakujem za pozornosť, že ste ma počúvali aspoň trošku. A kývam vám do kamery a dovidenia. Ďakujeme vám za celoročnú priazeň a prajeme vám hojnosť Božieho požehnania do roku 2015. Dovidenia.